Repuls. Jo. Všetky módy zapnuté, arena žije. Free for all, tu si sám za seba. Žiadny tým, len reflex a potreba prežiť treba. Každý proti každému, čistý chaos v hre. Ak chceš byť na vrchu, musíš byť ready vždy, nielen dnes. Žiadne krytie chrbta, len vlastný aim. Každý frag je tvoj, každá chyba pain. Repuls, IO, all mode zone. Či solo alebo tým, stále ide o výkon. Pičurický arena, rýchly pohyb, presný shot. Tu rozhoduje skill, nie náhoda not. Team Deathmatch. Teraz hráš za farbu, spoluhráči kryjú roh. Držíte mapu, komunikácia, pohyb, kontrola stredu. Tu nejde len o teba, ale o celý kruh. Body sa rátajú za každý zásah. Víťazí tým, čo drží tlak, kapcúre flak. Taktika nad všetko, zobrať vlajku, doniesť späť, to je jadro. Jeden útočí, druhý bráni bajs. Ak sa rozpadne obrana, je koniec, no tries. Rýchlosť a plán, nielen rýchly reflex. Tu vyrába hlava, nielen damage a flex. Browser FPS, žiadny download, spam, respawn. Znova ideš do boja cold. Rozne mapy, vertikálny pohyb. V každom móde musíš držať rytmus. Repuls, jo, all mode zone. Či solo alebo tým, stále ide o výkon. Free for all, TDM, CTF flow. V každom režime platí, buď ready, go. Repuls, jo, all mode zone. Či solo alebo tým, stále ide o výkon. Free for all, TDM, CTF flow. V každom režime platí, buď ready, go. Arena sa mení, ale pravidlo je jasné. Skill, reakcia, pohyb presne. Repuls, jo. Vyber si mód, ukáž čo je v tebe.